Na ulici Laca Novomestského za amfiteátrom bolo v sobotu 8. júla mimoriadne rušno a po celý deň tu hrala hudba a znel detský smiech a džavot. Dôvodom bolo otvorenie nového detského ihriska Žihadielko, ktoré si Seničania svojim hlasovaním vybojovali. Krátko pred 10. ráno stál pred ihriskom dlhý rad detí a ich rodičov, ktorí netrpezlivo čakali na otvorenie. Vedúci oddelenia podpory predaja spoločnosti Lidl odovzdal symbolický kľúč od ihriska primátorovi mesta, ale slávnostné prestrihnutie pásky prenechali tým, ktorým je Žihadielko určené, deťom. Spoločnosť Lidl už druhý rok stavia detské ihriska v slovenských mestách na základe výsledkov hlasovania samotných obyvateľov. Spoločenská zodpovednosť je pre spoločnosť Lidl jedna z top nosníkov, ktoré vôbec máme, a hlavne deti a ľudia, ktorí z týchto detí vyrastú, budú v budúcnosti určite ľudia, ktorí budú môcť robiť podobné ihriska, podobné projekty s významnejším možno prvkom, ako robíme práve teraz my. Senické Žihadielko bolo druhým v poradí, ktoré spoločnosť Lidl tento rok otvorila. Prvé bolo otvorenie v Trnave, druhé prebehlo v Senici a s mestom sa spolupracovalo viac než perfektne, nakoľko mobilizácia ľudí prostredníctvom zastupiteľstva bola úžasná. Najskôr sa však museli zmobilizovať tí, ktorí za ihrisko hlasovali, a 20-tisícová Senica nazbierala počas 6 jesenných týždňov neuveriteľných 200 035 hlasov. Chcem poďakovať všetkým Seničanom ešte raz, že hlasovali. Každý hlas bol dôležitý, že vydržali, tá súťaž bola napínavá, a že vlastne to hlasovanie spojilo všetky generácie Seničanov preto, aby boli naše deti šťastné a radosné. Aj ste hlasovali za Žihadielko? Jasné, hlasovali. Niekoľkokrát, my sme mali tuším asi nejaké 2 alebo 3 čísla, hlavne kvôli tomu vytvorené, takže... No, hlasovali. A páči sa vám ten výsledok? Páči, samozrejme. Je to skvelé. Tomu nie je nič dodať, je to postavené, tak je to skvelé. No úplne paráda, samozrejme. Teraz rozmýšľame, že keď bude možno nejaké ďalšie kolo, tak pomôžeme zase nejakému druhému mestu, ktoré odobralo hlasy. Ihrisko Žihadielko je určené pre deti od 2 do 12 rokov. Na ploche 16x20 metrov je 8 herných prvkov. Ihrisko je rozdelené do dvoch zón podľa veku a deti sa môžu zahrať na dvoch hradoch, pieskovisku, kolotoči, hojdačkách či prevažovadlách. Všetky herné prvky sa nesú vo veselých a hravých motívoch s podobizňami včielky Maje a jej kamarátov. Počas otváracieho dňa dostalo každé dieťa kartičku, kde po prejdení jednotlivých stanovišť získavali pečiatky a potom mali darček. Ako sa ti páči ihrisko? Veľmi. I čo to je najlepšie? Tvorenie dielniček. Ten malý hrad. A už si stihla všetko vyskúšať? Nie. Toto pucle sa mi najviac páči. A budeš sem s maminkou chodievať? Áno. Mne sa veľmi všetko páčilo, to je nádherné ihrisko. Nové ihrisko v hodnote 87 000 eur zafinancovala spoločnosť Lidl. Mesto Senica dalo k dispozícii pozemok v Sotine za amfiteátrom, kde žije veľa rodín s malými deťmi. Ja som tu priznal sa prvýkrát, ale toto miesto je úžasné, nakoľko tu je hneď škôlka, tam je hneď škola. Takže máte všetko po ruke, deti to využijú a to je základ. 29. júna sme odsúhlasili na mestskom zastupiteľstve osadenie bezpečnostných kamier a pribudne sa mobiliár, čiže smetné koše, lavičky, takže myslím, že to bude veľmi dobré a že sa tu budú stretávať celé rodiny. Sobotňajšie otvorenie bolo naozaj veľmi vydarené. Hoci sa na prvý pohľad zdalo, že detí je veľa a všetky sa na ihrisko nezmestia, okolo ihriska bolo pripravených toľko atrakcií, zábavy i občerstvenia, že žiadne dieťa neprišlo skrátka. Prekvapením pre najmenších bolo aj vystúpenie trpaslíkov z RTVS. Treba už len dúfať, že si budú Seničania ihrisko, ktoré získali vďaka svojej vytrvalosti a húževnatosti, vážiť a deťom bude dlho robiť radosť.